Slovensku. Vítam vás pri večernom spravodajstve. Tak cez dnešný deň mal výročnú správu Maroš 363. Maroš 363 bol v parlamente vysvetľovať všetko možné. Machroval, ale prečo poprepúšťal mafiánov birmovaného súdruha, o tom sa ani len nezmienil. Takisto nevysvetlil, či zrušil zmluvu o spolupráci s Ruskou federáciou. Pripomeňme si, že zmluvu o dočasnom pobyte sovietských vojsk považoval za lepšiu ako naša súčasná zmluva z USA. Nezmienil sa ani slovkom o novele trestného zákona, ktorá znižuje sadzby pre mafiánov a v dôsledku ktorej sa nám tu rozmáha kradnutie v obchodných reťazcoch a rozmáha sa nám tu aj korupcia a rozličné krádeže. Nezmienil sa ani o cárskom cintoríne Vladomírovej. Celkové sa Maroš venoval hlúpostiam a tomu nevenoval ani slovo, či sa vyšetruje Fico, že na 1. mája 2022 povedal, kto zabil Kuciaka. To Maroš nechce vysvetľovať. Zrejme sa nerieši ani vražda Daniela Tupého a samozrejme sa nerieši ani vražda Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Oči má síce Maroš vyoperované dobre a pozerá sa rovno, ale závažné porušenia v oblasti demokracie a ľudských práv nevidí. A podľa neho je fašistická republika a SNS sú to normálne strany. A nevidí ani dôvod na vypracovanie návrhu na ich oslobodenie. Na ich zrušenie. Takisto nepadlo slovo ani o nočných vlkoch, brat za brata a o kladení vencov k ruským sochám, a to aj k takým, kde nikto nebol zabitý. Pripomínalo mi vystúpenie Maroša Žilinku takú dávnu tlačovú besedu Tibora Gašpara o vodke, o slanine, o koňaku. Samozrejme sa nezmienil ani o dôvode zrušenia špeciálnej prokuratúry. A o tom, či komunikuje s orgánmi EÚ, ale bolo tam vytvorená nejaká komisia. Nezmienil sa samozrejme ani o čistkách v prokuratúre. Prečo vyhodil čestných prokurátorov, napríklad Harkabusa, alebo prečo sa zbavil Lipšica. Nezmienil sa vôbec o ničom takomto. Maroš zrejme pracuje na zrušení progresívneho Slovenska a obrannej zmluvy z USA a možno pripravuje zmluvu s Ruskou federáciou o obrane Slovenska proti zlému, hnusnému západu a Európskej únii. Takisto sa Maroš nezmienil ani o tom, či prokuratúra bude vyšetrovať atentát na Fica a jeho zdravotný stav, čiže súdruha birmovaného pečenkára. Maroš 363 je presvedčený, že prokuratúra si plní svoje úlohy výborne a plní si svoje úlohy bez ohľadu na názory verejnosti, médií a dajme tomu ostatných prokurátorov. A Maroš sa vraj postará o to, aby prokuratúra plnila naďalej výborne tieto úlohy, podobne ako v Ruskej federácie, aby tu tá spravodlivosť po rusky a putinovsky vládla. Maroš Žilinka sa teší na predčasný dôchodok 5000 eur, ale o tom nič nehovorí, len sa potmehúcky usmieva. Maroš 363 je samozrejme politický aktivista a podporovateľ súdruha birmovaného pečenkára. Celkové normálni občania vedia, že Maroš 363 je súčasťou organizovanej mafie, čo sa potvrdilo aj na odposluchoch v Polovníckej chate v Čipároch a preto sú juhásovci trestaní. Čo sa týka novely trestného zákona, už tretíkrát ju opravujú a posielajú do Brusela, pretože EÚ nám chce zastaviť ďalšiu pomoc a sľubovali nám tu nejaký pokoj namiesto chaosu. Je tu však ešte väčší chaos a navyše je tu demontáž demokracie. Nejde o opravy nejakého babráctva alebo chyb. Ubezpečoval verejnosť minister spravodlivosti Boris Susko zo Smeru v júli. Ináč treba povedať, že Boriskov otec bol Ešteba. Nie len babráctva,
neschopnosť a nekompetentnosť, ale predovšetkým je tu ochrana našich ľudí, obvinených a obžalovaných smerákov, ktorí si napísali vlastný trestný zákon, aby sa vyhli base a bolo to potrebné presadiť čo najskôr, aby sa im nič nestalo, preto napríklad oslobodili Kováčika. A za chvíľočku bude na slobode aj Kočner. No, tieto veci už poskok Fica Susko ťažko obhájí. Pravdepodobne si prídeme o peniaze. Predovšetkým je tu vypočítavosť a účelová novelizácia trestného zákona, ktorá bola vypracovaná v prospech vybranej skupiny našich ľudí, ako sa im zvykne vravieť, iná skupina, ktorá má za to, že zákonom, že by sme si mali všetci byť rovní, ale naši ľudia sú si rovnejší. Nechali obvinených zločincov, napríklad Pavla Gašpara, aby si napísali nový trestný zákon pre seba. Že máme tu mafiánsky trestný zákon. Kašľú na ľudí. Ficovi nikdy nešlo o ľudí. Jemu šlo len o to, aby sa ako hlava mafie postaral o svojich parťákov. Dneska mali dokonca Fico s Tarabom tlačovú besedu. Fico plakal, že za všetko môže opozícia, že všetko rozvrátila a teraz, že štát ide do krachu. Vraj opozícia musí čušať ako vož pod chrastou. Šimečku a jeho rodinu chce Fico trestať, nazval ho Mončiči a vyhrážal sa, že preverí si celú rodinu a pravdepodobne ich mieni zavrieť. Krajina je vraj kvôli tomu na hunte a že si zvýšili ministri platy, že to je minimum a nevadí, že to bolo až dvakrát, že to je malá suma. Fico si ešte poplakal, že ľudia si myslia, že atentát sa nestal. Áno, ja si to myslím, druh Fico, že atentát bolo len jedno veľké krásne divadlo. Vraj dostaneme miliardu Európskej únie na riešenie povodní. To sa bude kradnúť. No, potom tu máme ďalšiu správu. Slovenské nemocnice už 9 rokov neplnia na čas faktúry svojim dodávateľom, ale Slovensko pri obhajobe pred Európskou komisiou dalo údaje, ktoré samé poskytlo. Je tu absurdnosť. Spomína sa štvrtkový rozsudok Súdneho dvora Európskej únie. Európska komisia v apríli zažalovala naše nemocnice, že porušujú smernicu únie o oneskorených platbách, lebo neplnia faktúry do 60 dní, ale splatnosť je až 397 dní, čiže platia to po roku a štvrť. No, ale ak stále nebudú platiť nemocnice v termíne, Eurokomisia zrejme podá druhú žalobu a navrhne sankcie za to, že nemocnice neplatia faktúry. Slovensku hrozí pokuta 800 000 eur a penále 50 000 eur za každý deň, až kým nemocnice nebudú platiť faktúry na čas. No a teraz si poviem niečo zo zahraničia. Donald Trump a Kamala Harrisonová sú v prieskumoch verejnej mienky na mŕtvom súboji a to je len 46 dní dovolie. Prieskum New York Times Siena zverejnil vo štvrtok a ukazuje sa, že obidvaja kandidáti majú podporu 47% vo svojej krajine. Dúfam, že Harrisová vyhrá. Harrisová má však 4-bodový náskok v kritickom bojisku v Pensylvánii a jednom zo štátov, ktoré nakoniec rozhodnú o voľbách. Prieskum medzi 1000 pravdepodobnými voličmi zistil, že až 63% uviedlo, že by sa malo opäť uskutočniť nejaké stretnutie, čo samozrejme Trump odmieta. Chcem povedať, že je tu teraz taký boj medzi dobrom a zlom. Ja si považujem dobro za Fialu, Macrona, Zelenského, Tuska, Harrisovu. Za zlo považujem Fica, určite Orbána, určite Trumpa a ja neviem, srbského prezidenta. Toto v podstate kondenzované zlo. Samozrejme, znova vás chcem poprosiť o podporu, aby som mohol vytvárať tieto správy. Takže prajem zatiaľ pekný deň. Ešte pustím večer ďalšiu debatu s Dušanom. Takže prajem príjemný večer.